Ahojte všetci lidi. Toto je naša lopta. Champions League. Je to spravená v 1906 rok. Je to najlepšia lopta. Takže ideme ju vyskúšať a sledujte a dávajte lajky a odberate. A je tu aj náš srandovný priateľ Lukáš Haruliak. Pozrite sa na ňo troška. On tu robí kotemelce. Takže a my pre vás urobíme všetko. Ideme na to. Takže kúkajte, ako skáče. A pozri sa na tie nahrávky. Výborné.